Vítajte drahí priatelia a čitatelia rpl.sk, máme ďalšiu sobotu a vítajte pri varení ľudových jedál. Tentokrát sa presunieme do Južnej aj Severnej Ameriky, nakoľko si pripravíme chili con carne, čo nie je výsostne také mexické jedlo, pretože sa tie jeho korene dátujú vlastne do nejakého severného Mexika, do južného Texasu, čiže vlastne sa pochádza z tejto oblasti. No a dneska si ho priblížime našim receptom a dúfam, že vám všetkým bude chutiť a nezabudnite potom do komentára napísať, ako vám to šlo s prípravou a vlastne či ste si na chili con carne podľa mňa pochutnali. Takže poďme na to a predstavme si suroviny, ktoré budeme potrebovať na prípravu dnešného jedla. Takže na prípravu chili con carne budeme samozrejme potrebovať mleté mäso. Keď sa vám podarí zohnať hovädzie, tak by malo byť hovädzie, pokiaľ nie, tak môžete použiť nejaký mix hovedzieho bravčového, podľa toho, že čo bude v obchode, ale hovädzie by malo byť. Ďalej budeme potrebovať na kráľu na drobno, tu máme 2 cibule, potom máme nejakých 6 alebo 7 strúčikov cesnaku, červenú sladkú papriku zaúdenú, tentokrát opätovne odporúčam, potom tu máme šúpané paradajky alebo s takým pretlakom, máme tu tieto červené fazule, tie by bolo najlepšie, keby ste si ich sami normálne doma pripravili, že si ich uvaríte. Potom tu máme čili papričky, keďže je to chili con carne, máme červenú veľkú papriku, vodu, korenie, olivový olej, červené víno a ešte tu máme špecialitku, lebo budeme to potom dekorovať, dochucovať kyslou smotanou, koriandrom, použijeme aj limetky a horkú, minimálne 74% čokoládu. Začneme skoro ako v každom takom klasickom recepte. Máme tu jeden veľký hrniec, do ktorého si dáme olivový olej, nejaké 2-3 lyžice, rozpalíme si ho poriadne a pridáme cibulu a cesnak, ktoré si orestujeme. A potom budeme pridávať mäso, čili paprička a zvyšné ingrediencie, ale ideme najprv orestovať tieto naše dve veci, čiže cibulu a cesnak. Pokračuj, že už... Cibulku s cesnakom sme si restovali nejaké 3 minútky, teraz tam šupneme mleté mäso, ktoré chceme, aby sa nám hneď tak akože trošku zatiahlo a urobilo, čiže ho poriadne premiešame a pridáme hneď čili papričky. Chili con carne, ja tu mám 2 chili papričky a jedno jalapeňo tam dáme. Tak. Dobre. Teraz si tam ešte šupneme ten náš pretlak s lupanými paradajkami a dáme tam aj tú sladkú papriku. Takto teraz môžeme všetko. Pekne premiešame, to nám pridá trochu tej vlhkosti do toho, aby sme to nemali také super suché. No, keď sa nám mäsko už trochu takto zatiahlo, tak ešte ho podlejeme teraz červeným vínom. Ja dávam Cabernet Sauvignon, čiže taký dubový sud, aby nám to chytilo krásnu červenú farbu a toto víno má veľmi výraznú chuť, takže sa to do toho bude hodiť. Takže podlejeme ho ešte trošku viac a potom pridáme nakrájenú na kocky červenú papriku. Drahí priatelia, nastal čas, aby sme teda do tohto nášho pripravovaného jedla, keď už sa nám odparilo aj ten alkohol z vína, pridáme teda červenú papriku z takéto krásnej dosky od spoločnosti Einfach. Tak pridáme si červenú papriku nakrájenú na kocky a teraz to dobre premiešame, osolíme, okoreníme a necháme trochu dusiť. Po 40 minútach dusenia nášho chili con carne vyzerá asi teraz takto, ja vám to trochu aj premiešam. Tak, ešte som tam pridal predtým trošku vody, aby sme to mali tekutejšie a viac sa nám tekute previazali, kým sa budú odparovať. No a teraz je ten čas, kedy si do toho šupneme fazulu. Ja tentokrát už mám z konzervy, čiže predvarenú, ale môžete si robiť aj sami, čiže dáme jednu misku, to je jedna konzerva, druhá fazulová. A teraz je tu taká moja tajná prísada, dáme tam nejaké takéto 3 až 4 kocky úplne že horkej čokolády. A necháme sa na to pekne v tom rozpustí a pridá do tomu takú tú mexickú, juhoamerickú hlbokú chuť čokolády. A keďže nie je sladená, takže to bude samozrejme sladké, ale bude to mať takú tú skvelú akože dochucovaciu chuť čokoládovú, takú hĺbku čokolády. Sme už pár minút pred koncom a ešte tam teda pridám trošku majoránu. Mám teraz takýto čerstvý majorán, aby nám to trochu tú chuť osviežil. Čiže pridáme si majorán. Ešte som
trošku tak vytestoval, keď som to ochutnal, že pridáme trochu viac čokolády. Môžete aj trošku cukru, keďže toto je horká čokoláda a samozrejme to treba, keď to nemáte dobre dochutené, tak samozrejme treba na konci chili con carne ešte aj dosoliť. Takže ja tam ešte trošku soli pridám, všetko pomiešam, necháme to chvíľočku ešte, nech sa tie všetky chute zmiešajú dohromady, nech ten majoran pustí tú svoju chuť a budeme môcť podávať. Drahí priatelia, sme na konci a takto asi vyzerá chili con carne po 2 hodinách varenia. Ja som s ním teda veľmi spokojný, lebo vyzerá veľmi pekne. No a takou klasickou prílohou k tomuto je rýža, ale môžete použiť aj plásku. No ale tentokrát tu mám tú rýžu, ktorú som spravil dlhozrnnú, aby nám takto pekne akože nebola veľmi polepená. To je veľmi správne sa naučiť urobiť rýžu, aby bola v tejto správnej konzistencii. No a teraz vám ukážem, ako si naservírovať toto mexicko-americké jedlo tak, aby chutilo nielen jazyku, ale aj očiam. Ja sa idem do toho pustiť a sme na konci. Drahí priatelia a čitatelia repro.sk, sme na konci a takto môže vyzerať naservírované chili con carne. Ja som to ešte odekoroval potom kyslou smotanou, dal som tam koriander, ktorý nesmie chýbať, trošku som to popapkal limetovou šťavou. Na tú dekoráciu môžete tam šupnúť potom ešte aj nejaké tie celé čili papričky a budem veľmi rád, keď si tento recept vyskúšate doma a dáte mi do komentára vedieť, ako vám to chutilo, ako sa vám vydaril recept. No a nezabudnite navštíviť môj YouTube kanál Ľudové podtržník jedla, kde treba dať aj ten odber aj so zvončekom, aby ste boli notifikovaní, keď vydám nové jedlo. A pod rovnakým názvom nájdete na Instagrame a na Facebooku Ľudové podtržník jedla. Vidíme sa opätovne o týždeň a všetkým prajem dobrú chuť.